Welcome to All the Mods 10. Prvo, čo urob, je kniečko v ľavom rohu hore. To tá Budeš mať, že knižočka. My Team a potom máš quest. Majka No, ho 22 krát party, tomu ver, idem robiť party. Description bude, že najviac hot stetky. Ne, Invite lebo potom players. všetky achievementy. Ja nemám žiadnych Všetky kamarátov. achievementy. Čo? Počúvaj. Jej, to čo? To sú krásne vysoké stromy kytičkové. To čo je? Pozeraj, oni bežia. Kvety. Kvety bežia? Kvety bežia. Pozeraj. To čo je? Tak chcem domov! Tak chcem domov! Počkej, schovaj to pod zem! Kde to je? No, aha. Ty dáš lásku. Keď shiftneš a klikneš. Bože, to je roztomilé! Okolo toho. Neutíkaj. Prepáč, že som ju troška hitla. Tu je ďalší. Poď k nej. Dobre, žije to. Chodiace kytičky. To čo je Florid? Wow. To je aké pekné. Bože, ten Dobre, Florid Bad Mom. absolútne neviem na čo je, ale to ore vyzerá proste pekne, tak ho zoberiem. Doriť, ja som v hororovom filme teraz, som vo vysokej tráve. Nie, pomoc! Ja zomrem, nenájdem už nikdy cestu späť. Nejde za mnou. Vidíš, ja som dobrá, že sme mŕtvi, proste, konec, vysoká tráva, konec. To čo je? Aha, to je Donky. Som myslela, že to sú nejaké 3 ženy. Hero dead proste a teraz kúkaj. To, lebo si rozptýlený. Si pod stresom. Hej. Tam to svieti všetko. Sorry, čo? Čo je? Fuj! On to ide za mnou! Danny! Ku mne, ideš na druhú stranu. Tu je chlopák! Čo to je? To je Pokémon! A to je zákon Dobre. Majovina, odstavec 22. Dobre, čo ty ideš na trošku, kým neprídeš. Prestaň! Dostaneš permanentný ban. Že tu chcem bývať, tu sa mi to páči. Je to také fairy proste. Jak ja. Môže byť, dáme tu BS-ku potom, len musíme to tu trošku počistiť. To je strom, Enderman! Čo ti šípe? A normálne tam, kde máš ten malý crafting, tam daj do ľavého boku dolu. Daj stick a hore daj ten crafting table. Crafting table on Urobíš stick. crafting table on a stick. Teraz ten crafting table on stick si dáš tam, kde si dávaš backpack a ostatné veci. A máš ho tam dolu. Mám malinký tretí rad. crafting table. Dám si to na kapsok. Že niečo na kapsoku? Asi nie. Alebo Hej. u mňa nie. Hihi. Poď. Čo, ideš Majka na tú horu? Poď. Dá si ideš robiť zoologickú záhradu? Áno. Sem je to krásne, lebo tu lietajú letušky. Smetušky. Wow. Kde sú? Ukáž, kde sú, please. Ďakujem. Letušky. Toto debilné malé kopčátko zbúrame. Tam si robíme bejsku na tom mieste. Toto... Ja som ti pustil tieto, hej! Ne! Hej, oni bežia! Tu poď. Kde je to druhá štetka? Hej, tu je. Moje deti, nie, ty si chcel ukradnúť a dať na guláš. I'm going on adventure. Sticky situation. Všetko najlepšie k meninám, som ti priniesol To čo? To prezent. Uranit, je to ten uranit. Vyzerá to jak uchta. To je hrozné prirovnanie. Vider. Prečo nemôžem otvoriť? Hej, otvor ma! Ruby. Hitler. Teda čo? Hitler. Jaký? Čo si povedal? To čo? Pridám tu otrokov, hej. Úplne. Abo hukajú mi tu. Nie, že by mi to veľmi vadilo, ale vadí mi to. Potom choď, že slash back. BACK.
Slash? No? Nejde. Ne, to si Nevyjadrujte neurobila. sa, nejdeme sa o tomto baviť, dobre? No, kúkaj, poď sem dolu. No. A pozeraj teraz tuto, keď si v bejske, pozeraj to slnko. Ježiš! Danny! Čo? Mne sa tu spavnul normálne trader. Nice. Ďalšie laso, let's go! Díky brosky. Jeden je v dome. Idem do Twilightu pozrieť, že idem na to spavnúť. Twilight, keď budeš vidieť tie domy, čo majú spavnere, tak ich neber, lebo keď máš Silk Touch, tu môžeš brať spavnery. Dobre, Majka, ja som strátený, behám po tejto bejske jak idiot, takže je čas robiť niečo. Kde máš posteľ? Vedľa stromčeka. Barev buty. Toto dúfam, že tu nebude. Tu pekne dám z Twilightu otváracie dvere až nakoniec, ty kokos. To je cool. Keď si ho ukradnúť. No pozeraj, toto tu bude systém. Každý tento blok môže mať do 2000 itemov. Skús na tento, lebo tu máš. Ale keď dáš shift a tak klikneš, tak dostaneš 64. Preboha, som kanibal. Zase. Zomrela. Veľmi dobre som sa vykakala, počúvajte. Najpotrebnejšia informácia. Trvá neskôr si osrala ruku. Dobre, a dosť informácií. Dobre, čiže 10 už pracujú. Už škračkujú chudáci. Už sú tam. Počkaj, ja sa schválne idem Idem robiť pozrieť hore, ďalšie. hej. Kde si ich dal? Dám ich takto, lebo túto môžem konektovať potom neskôr taký hopper. Troci! Hopper. A pod ním bude jeden hopper každý. A tuto budú druhé hopere hore. Čiže tu budú ďalšie hopere a ďalší otroci hore ešte. Čiže ešte jeden rov otrokov bude tu. Jezu, dá ešte jeden. 3-4 hodiny plný chest irona. Kde si? Zo. Aha. Jak mám tam zísť? Vítaj, Zo. Dobrý večer. Dám ti toto, len to si ty musíš... Ty si to musíš unlocknúť potom. Amatér. To čo to? Kitty Sweepers. Čo ti poeska? Ako to dobre Čo vypadá. ti poeska? To je jaký cool. To máš odkiaľ preboha. To som našiel česte a hneď som si z teba spamätal, že OK, to Čo berem. ti šíbe? Mačacie topánky. To Takto ver. hej. Takto hej. OK, a toto musím ešte unlocknúť a potom ti to dám. House. Aha, Čo bolo? zývam. To bolo zývanie slash niečo slash zývanie. Zývanie. To je akýsi horor komand. Je Wombo combo. Au. Jaj, zás ma zabíja vzduch. Zas. Ja tu behám, lebo nám bude treba niektoré z týchto orov. Copper definitívne. Iron už nikdy. Iron už nebudeme nikdy v živote potrebovať.